Pozri sa, ty si fešák, halán, si veľmi zhovorčivý. Rozumieš sa hokeju? Hokej si hral, bol si reprezentant. Ja mám pre teba novú ponuku. Skús. Čo by si na to povedal, keby si dostal príležitosť robiť hokejového experta po boku Borisa Valabíka v Slovenskej televízii od budúcej sezóny? Tak určite by to bola veľká výzva a česť, popri hlavne Borisovi, keďže sa mi páči ako komentátor. Tak ale si veľmi mladší, rád by som vieš, to peknejší. Nebola by medzi vami trošku taká napätá atmosféra? Tak myslíš, že peknejší, by si to zvládol? Peknejší neviem, to ja nebudem hodnotiť. Na to tu máme ženy, tak tie nech si pohodnotia potom. Ale klobúk dole pred Borisom. Ako zvládol aj prechod z hokeja a komentátor vynikajúce. No dobre, tak toto môže byť zaujímavé. Ja už sa na to teším a som si istý, že aj naši diváci.